Najmä som hovoril, že toto kolo bude ťažké, nielen pri otázkach, ale aj pri odpovediach, lebo nevieme, čo sa pýtaš a ja neviem, čo mám odpovedať. Ale na to. Ty mi, Vlad, už povedz pre Boha svätého to, čo je toto za indícia. Takto stojí otázka, kto túto somarinu vymyslel. Presne, doneste ho sem. Hej. Nič lepšie sa vám nemohlo stať. Ver mi. A vieš čo, tým, že si nám povedal, že to neuhádneme, nám to môže byť jedno. Mne to úplne jedno. No tak, Zdeň, si v poradí, poď na to. Ukáž, ako ti to je jedno. No ja sa teším na tvoju otázku. No ja si to neviem ani predstaviť, čo sa opýtam.